šťastné a veselé tie sviatky milé. Deň dobrý! Dobrý večer, priatelia. Máme tu dlho očakávaný haul z Vianoc. Pre tých, čo ťa to nezaujíma a budeš mať mindrák, pal do piča. Dnes vám tu ukážem, čo som dostala na Vianoce. Áno, som vďačná, aj keby som není. Čo ťa je potom? Kúpil si mi to ty? Nie. So shut the fuck up. Moja matka si povedala, že proste sme dvaja. Už som ja a Miki. Čiže proste mám nejaké spoločné darčeky, hej? Poďme na to z hurta. Do piči. Dostali sme rodinný portrét. Ja už viem, kde toto pôjde. Dám si to nad krp. Ja milujem sentimentálne veci. Ďalšiu matching vec, čo sme dostali, sú mikiny. Čierna, obrovská. Takže moja matka vie, čo my čajky máme radi a ja mám rada, keď ladíme. Ďalšia spoločná vec. Do piči. Pamätám si na časy, keď som dostávala veci iba ja. Nedelila som sa. Obliečky na posteľ, lebo veľa kurujeme. A piesočnaté, neviem popísať tú farbu, také do šedá. Miki mu sa páčia. Nie, ani nie. Vďačná som! Ja som vďačná! Bože chráň! Ale ja mám rada ružovú. Moja matka videla tú media party, kde som bola. Videla, že som verejne hovorila, že mám kožuch z Teska. Tak mi kúpila biely kožuch, ale taký drahší. Je to cítiť Nechce sa za mňa hanbiť. Si fajnový, pozri sa, aká som normálne Slavic bitch. Ďalej mi moja matka kúpila túto hnedú chlpatú taštičku. Ja milujem všetko chlpaté. Žemiky. Bye bye. To, čo som mal na začiatku, som dostala do mikrofón. Lebo som narodená vždy inak. Ak chcete, dajte vedieť do komentu, nahrám vám kľudne cover. Daj mi vedieť do komentu. A ja zrobím. Dostali sme ponožky. Všetci minžujú na každé Vianoce, že ponožky, ja ti prísahám piču, jak tu sedím. Ja všetky ponožky, čo mám, tak boli vždy ako darček. Ja to chcem tak ponechať. Miki dostal vyjebané načosky. Normálne, že originál načos. Ale čo som dostala, osviežovač vzduchu. Moja matka mala tento doma. Ja som ho ujebala. Priznala som sa, že som ho zobrala, tak mi kúpila svoj, ale aj ten starý aj tak nedám. Takže už mám dva. To Valentino boxy. Pozri sa, aké to je pekné, ja sa poserem. Ukážem vám, čo mi ešte kúpil Miki. Ja vám nejdem asi hovoriť, čo som kúpila aj jemu, to je také trápne, že prečo by som to robila. Ale veľa semerákov bude rozprávať, že a čo si mu ty kúpila? Neboj sa, dosť dobre, lepšie ako tvoja mamka tebe. Mám takéto strieborné srdiečko. To je akože náhrdelník. Milujem šperky a tak, ale to sa dá otvoriť, kámo. Vo vnútri je degradírované, je tu veľa R, takže that's me no. Ale tu je napísané I love you so much. Kúpil mi aj nové sluchatka z Apple. I love you, bitch. Tak som dostala, ideme teraz v januári na 2 dovolenky, ideme do tepla a ideme do Laplandu. Tam som si až chcela ísť, tak tam idem. Toto je jeden z mojich top 13 darčekov. Je Slovnaft kartička. Je niekoľko stoviek eur na tankovanie. Miki dostal od Moniky, ja to ukážem, je to úplne jedno. Na kúty. Nech si zakrie kúty. Už sa nikto na to nemôže kúkať. Toto je od mojej babky. Lak na vlasy, milujem, používam každý druhý deň. Šampón, každý rok mi kupuje Head & Shoulders. Toto keby nekúpi, tak si poviem, že už má nejakého Alzheimera. Sviečku a obáločku, kde mám 100 eur.